Prvý kostol v Lednických Rovniach dala v roku 1640 postaviť vtedajšia feudálna vlastníčka lednického pánstva Zuzana Lorántvi. Pôvodná väža kostola bola drevená, no prestavbou v roku 1751 za vlastníctva Jozefa Matiášovského dostala charakter murovanej. Od tohto roku, napriek tomu, že farníci sa o kostol starali, celá stavba začala postupne chátrať. Došlo to až do takého stavu, že na začiatku 20. storočia sa rozhodli miesto opravy kostola postaviť si nový. A tak väža začala ešte viacej pusnúť, až sa dostala do havarijného stavu. Rok 2023 priniesol väži jej opätovnú obnovu. Objekt bol zrekonštruovaný vďaka podpore z programu cezhraničnej spolupráce Interreg Slovensko-Česko. Celková výška investície dosiahla sumu 295 929 eur, pričom spoluúčasť obce bola v sume 14 796 eur. Veľmi rád by som spomenul autorov aj realizátorov projektu. Autora návrhu obnovy veže kostola, pána inžiniera, architekta Petra Nižňanského, autora návrhu sklených vitráží, výtvarníka Ladislava Terena, realizátora a zhotoviteľa vitrážnych okien, spoločnosť Art Glass v zastúpení doktorom Dušanom Leškom a v neposlednej rade realizátora a zhotoviteľa diela spoločnosť Stavba v zastúpení pánom Jánom Balajom. Všetkým patrí úprimná vďaka. Na záver by sme vás všetkých chceli srdečne pozvať na prechádzku do krásneho historického parku, pozrieť si obnovenú väžu starého kostola a ďalšie skvosty, ktoré sa v ňom nachádzajú. Pevne veríme, že sa tu spolu s vami